Rozkekešená som, lebo to bolo super. Šimon, čau. Povedz loď. Čo hovoríš na to, že si na túto chvíľu čakala asi tak 7 mesiacov, 6, neviem. Nemám slov, fakt, úplne som z toho, ja už som myslela, že sa to nestane nikdy. A stalo sa. Určite si všetci pamätáte video, kde Marko, ty si povedal, že moje pesničky sa nehrajú ešte, ale príde čas. Prišiel čas. Tak to je dôvod na menšiu oslavu. Hovorím, že som rozkekešená. No ale vieš, čo to znamená, že keď budeš chcieť nahrávať ďalšiu svoju pieseň, tak to je ďalších minimálne 6 mesiacov. Akože keď bude tak dobre znieť a bude tak dobre nahratá, tak mi to ani nevadí. Ale myslím si, že stalo to za toto čakanie aj ten čas a že verím, že to dopadne dobre. Tak, dopadlo. Alebo dopadlo, no. Uvidíme ešte, lebo nevieme, že ako Markov vizuál, ale snad to bude dobre. Marko kýve s hlavou, že to je dobré. Čo, Marko? Stoj tak moja co čisto. Dobre. Čo sa deje? Dobre. Števko, povedz nám, že kde sme, kde sa nachádzame teraz momentálne a ako sme k tomu dospeli. Nachádzame sa v Prešove a neviem na akej ulici ani kde, ale v byte nášho nového kamaráta Šimona, ktorý tu má nahrávacie štúdio a ktorý tu býva a tu nás sme vlastne nahrávali tento klip, túto pieseň, takže sme v Prešove. Ako sa cítiš v Prešove, Tinka? Akože dosť príjemne. Sú to kvety, je tu Monstera a tak, takže ja som úplne v pohode. Ja som si tu našiel veľa pekných technických hudobných zariadení, takže tiež sa tu cítim dobre. Marko si tu pekne nasvietil všetko. To by si mal ukázať ináč tento čarovný stojan na to svetlo, ktorého zmontovanie trvalo asi, že minimálne 2 hodiny určite podľa mňa. No 2 hodiny podľa mňa aj viac, ale... Do toho košička ešte by si mal ísť, do toho košička, čo sa to tam deje, lebo celé toto, ako ste to vy vlastne montovali, to sme mali mať natočené. To nemáme, máme iba také mobilné. Ale najlepší moment bol ten, keď potrebovali tú dlhú tyč a Šimon to odmontoval ako vlastne bez pomoci nejakých... Šimon nemuseli ani na stoličku, ani nikde, on sa proste natiahol ruky a zobral tú garnišu. Proste je to veľký chlap, ktorý vie, čo robí a momentálne nám nejaké efekty pridáva do našich nahrávok. Takže sa z toho tešíme. Šimon, čau. Nepočuje, nevadí. Ja musím podotknúť, že sme sa tu veľmi dobre cítili a cením si tvoju... jak to mám povedať? Pohostinnosť. Teraz si vyťahol na kameru, ty trudo. Ale nie, že som chcel zrobiť provizorný statív a ty si bol taký, že v pohode odmontujeme tyčku z žalúzy, dá sa. Ale to je môj názor. Ja by som chcel počuť názor Števa. Aký máš z tohto nahrávania so Šimonom pocit? Hrozné, nikdy viac, nechce. Nie, tak super, ja si myslím, že sme to zvládli aj hudobne, aj technicky a ja som veľmi spokojný. Neviem, čo si Šimon o nás bude myslieť, ako o nových kamarátoch, to je dôležité, ale myslím si, že môžeme byť všetci spokojní. No, veľmi validný názor a bude ma zaujímať samozrejme názor Tinky. Ty, ako Števo už podotkol, sme konečne sprostredkovali pieseň, na ktorú ty si čakala. Tak skús povedať, že či toto nejaké finálne kombo sa ti v efekte páčilo. Ja som v konečnom dôsledku veľmi rada, že sme tak dlho čakali, lebo toto tu je podľa mňa o level vyššie, ako sme robili doteraz. Nevravím, že sme boli zlí, ale teraz to vypálilo to.
Vypalilo to teraz, takže aj sa nám dobre hralo, aj to je takú atmosféru to malo, aj všetko také to je celé zase iné. Už to bolo také, že už sme dosť rozmýšľali, kde pôjdeme, čo budeme robiť a tak. A toto tu prinieslo taký nový vietor do plachiet. A teším sa, že sa to stalo práve s tou piesňou, čo som na ňu tak dlho čakala, lebo si myslím, že bude dobrá. Posledná otázka na Šimona. Ty si súčasťou kapely All Tight, aj Riola. Čo si myslíš o tomto zoskupení, ktoré tu práve vzniklo? Ešte by si sa zapojil v budúcnosti do niečoho podobného? No, môžeme spraviť novú kapelu, bude sa volať Triola. Riola SV? Riola SV, áno. Úplne bez problémov. Čo si myslím o tomto zoskupení? Tak veľmi príjemné, pre mňa dačo nové, vieš. Bežne si ma takto ľudia nevolajú na takéto session, takže som sa potešil. Ale ešte musím dodať, že fakt to robíte dobre, lebo ja normálne, že prvá zmienka o Markovi Gerbocovi v mojom živote bola taká, že som narazil úplne random na tvoje video na YouTube, kde ste mali takú session vonku pred akým kašteľom, alebo neviem čo to bolo, a bolo to strašne pekné, Meky Šbírka, áno, lebo to som si počúval, púšťal Mekyho Šbírku na YouTube a mi vyskočilo to video a som bol taký, že to fest dobre vyzerá, fest dobre to znie, úplne frajery, všetci sú tam, takže ja teraz by som mal byť ten fanboy, vieš, že čo tu teraz sedí. Ale fakt, to normálne úprimne to hovorím. Nechcem byť momentálne mood killer, ale všetko sa zdá, že je chichichacha super nálada. A v ten deň určite bola, aj hoci sme spievali pieseň, ktorá úplne nie je o nejakej radosti. A to mi až potom doma vlastne cinklo, lebo Šimon poslal nahrávku o týždeň, ty si to celé postrihal a až potom som si všimol, jak Tínka extrémne prežíva tú pieseň. To znamená, že pri spievaní strašne vidno, jak to prežíva a tak, a som si začal klásť otázky, že vlastne ona si tú pesničku vydúbkala, že ju chce spievať a sa udial jeden telefonát, ktorým som chcel proste zistiť, že áno, vyzerá to tak, že všetko je super, sranda, ale nejakým spôsobom som mal pocit, že to nebolo len tak, že mne sa tá pesnička páči z Tinkinho pohľadu, tak si ju zaspievam, ale že či tam nebola nejaká iná spojitosť, či už s textom, alebo s nejakou životnou skúsenosťou. No, tá pesnička je Lebo niečo. To niečo už je síce staré, možno aj preto, lebo som na to čakala pol roka. Ale je to niečo staré, ja som ju počula strašne dávno. Bola som ešte asi druháčka na konzerve. A už vtedy ma dosť tak chytila tým textom, že vlastne premárniš svoju mladosť. Že premárniš svoju mladosť a to je taká veta, čo mi dosť akože udrela, že fú, že ja vlastne takto asi fungujem. Premárňujem svoju mladosť. Čiže ty by sa dalo povedať, že si sa stotožnila s textom. Pre neanglických divákov môžeme to rozviesť nejako, že o čom tam ona spieva, s čím sa ty stotožníš? Tak ona tam spieva o tom, že premárnila svoju mladosť, spieva tam o nešťastnom vzťahu a neviem, mala som pocit, že možno trošku toxicko máš a to je presne ten moment, v ktorom som sa ja našla v tom texte a zároveň sa mi strašne páčila aj hudobne sa mi veľmi páčilo, ako to bolo urobené. Spojenie toho textu s tou hudbou bolo také, že dobre, že toto fakt ma chytilo. Toto je také, čo niečo o mne hovorí. No ale tou piesňou by sa dalo povedať, že ty si potrebovala urobiť nejakú hrubú čiaru, nazvime to tak. Môžeme to tak nazvať, ale ako vravím, je to staršia záležitosť. Dlhšie som čakala. Ale hej, svojím spôsobom hej, lebo naozaj to, ako ma oslovila tých pár rokov dozadu, nič sa na tom nemenilo až vlastne možno, dajme tomu, posledný rok sa niečo začalo meniť v mojom osobnom živote a mala som pocit, že toto je to staré. No tak áno, vy viete všetci, že to je moja srdcovka šanzony a je to práve kvôli tomu, lebo sa tam presne spieva o tých nešťastných láskach a neviem o čom všetkom a to je presne tá téma, kde ja sa tam dokážem veľmi vyváľať. A je to kvôli tomu, lebo oni nás to vlastne aj svojím spôsobom
učili, že na herectve, že každú vlastne tvoju emóciu, ktorú ty prežiješ, ktorá je vyhrotená nejakým spôsobom, tak máš si ju zapamätať, ako si ju prežíval, ako si mal mimiku, aké si mal gestá, čo si v sebe pociťoval. A potom neskôr, keď máš nejaký text, kde sa to hodí, je to približne podobná emócia, tak aby si to vedel využiť a tým pádom je to autentické, je to uveriteľné, lebo je to tvoje prežívanie tej emócie. Čiže napríklad aj pri tejto piesni premrhať svoju mladosť, jak na šerbele. Respektíve to Tinka spievala, ja som to hneď počul proste v iných. Hej, a umenie podľa mňa spraviť to, aby niečo proste vyniklo v tej hudbe a preto sme aj my so Šimonom proste také aranže spravili. Hej, že úplne jednoduchý proste intimný klavír, gitara a proste ten spev tam sadol úplne proste, že to je na tom také podľa mňa cool, že vtedy musí tak hudobník trošku stiahnuť také svoje ego, hej, že teraz nebudem tu robiť proste nejaké srandy a ukazovať, že aký som fantastický hudobník. Ale proste necháš ten priestor na to, aby to proste bolo dobré ako celok. Spojenie tej hudby a toho textu ma donútilo vyťahnuť si ten svoj šuflíček emócií, že veď to poznáš, toto si už vlastne zažila a takto si to prežívala a je to úplne identické s tou piesňou. Úplne to je vtedy také, až to je také očisťujúce, by som povedala. To je podľa mňa možno aj ten moment katarzie pre umelca, keď to pustí von. To sa volá katarzia? Svojím spôsobom asi aj. Dobre vedieť, lebo to sú tie slova, minulé to bola pasia. Áno. Takže... Tak hej, lebo katarziu väčšinou majú prežívať akože diváci, ale akože to je primárna úloha toho celého diela, aby ten divák pocítil katarziu. Ale nemôžu ju prežiť, pokiaľ neprežije umelec, podľa mňa. Není to vtedy také reálne. Ale to je môj pohľad, čo ja viem. Tak ale to je tvoj pohľad, potrebujem vedieť. Čiže počkaj, aby som to nejako možno uzavrel, že ak by sa našli v budúcnosti iné piesne, ktoré by sa stotožňovalo s nejakým tvojim šuflíkom, je šanca, že to prežiješ viac? Určite. Je ich veľa, len sa hanbím ešte možno. Týka sa to československých šanzónov? No aj, jasné, určite. No toto v kuse umieľaš? A či sú tam nejaké texty, ktoré atakujú tvoje šuflíky? Samozrejme. Takže ak chceme od teba čo najlepší výkon... Podľa toho, čo odo mňa relácii, chceš, keď chceš odo mňa, aby som plakala a hneď ti poviem, ako mám spievať. Tak to vtedy máš zaujímavé. I'm chasing all ideas. It doesn't matter. Maybe we are. Maybe I'm wasting my young years. Maybe we are. Maybe I'm wasting my young